Jednoduchá odpoveď by bola, že nie. A v podstate to je jediná pravdivá odpoveď, lebo dobrovoľníctvo vlastne je už dlhodobou súčasťou týchto projektov. Možno teda vysvetliť, že projekt Európske mesto kultúry sa udeľuje už viac ako 40 rokov. A špeciálne vlastne nejakých posledných možno 10-15 rokov sa aj merajú dopady v oblasti dobrovoľníctva a práce vlastne s tými lokálnymi komunitami. Čiže ako kultúra aktivizuje tých miestnych. No a práve dobrovoľníctvo je jedným z takých ako prirodzených nástrojov aktivizácie vlastne mladých, starších, rôznych generácií v tom meste. No a ako keby bez toho sa to v podstate nedá, lebo ten dôraz na komunity, dôraz na prácu s verejným priestorom, dôraz na prácu a nejaký medzigeneračný dialóg je vlastne takou ako keby súčasťou vlastne kultúry nejakého nášho vlastne žitia spolu v meste. No a v našom projekte, kde vlastne sú také dve dôležité témy, jedna je práca s verejným priestorom a druhá je také aktívne zapájanie ľudí do konkrétnych projektov. Čiže to je vlastne taká esencia toho, no a toto všetko sa vlastne v našom dobrovoľníckom programe vlastne ocitá. No ale ten dobrovoľnícky program je len nejaký nástroj a aby to fungovalo, potrebujete nájsť tých pravých ľudí na pravom mieste s tým, ktorí majú zároveň v sebe takú nejakú ľudskosť, ale zároveň dokážu byť tvrdí manažéri, lebo stále je to práca s obrovským počtom ľudí. V našom prípade už je to aktuálne niečo cez 450 dobrovoľníkov. No a tento celý systém začala u nás rozbiehať Stanka už viac ako pred 2,5 rokmi. Bola vlastne pritom spolu so mnou, keď sme si povedali asi, ako by mohol vyzerať dobrovoľnícky program. Takže Stanka nám vlastne pripravila, napísala, zrevidovala celú stratégiu dobrovoľníctva. Treba povedať, že to Stanka zobrala od podlahy, takže vlastne všetko, čo robíme, má normálne, že stratégiu, má to svoj základný rámec, vyhodnocujeme si tie dopady, vyhodnocujeme si pravidelne, ako nám to ide. No a za týmto stojí Stanka, takže keď to spojím, tak áno, Európske mesto kultúry nevie byť bez dobrovoľníctva a dobrovoľníctvo v Trenčíne nevie byť bez Stanky. Milá Stanka, na chodbách v našom inštitúte sa povráva, že ak by prišla nejaká kríza do Trenčína, tak jediní, kto prežijú, budú trenčianski dobrovoľníci a dobrovoľníčky, lebo sú tak perfektne zorganizovaní, vyškolení na všetky krízové situácie a to práve vďaka tebe. Vďaka tomu, že máš ten zmysel pre ľudskosť, ale zároveň aj naozaj pevnú ruku nad manažmentom dobrovoľníkov, ktorá je tiež potrebná. Toto si na tebe veľmi vážim nielen ako riaditeľ inštitúcie, ale aj ako tvoj priateľ. Je to vlastnosť, ktorá je inšpiratívna a ja ti teda želám, aby aj v tých náročných situáciách, kedy už sú to není desiatky, ale stovky dobrovoľníkov a stovky príbehov, o ktorých veľakrát vieš len ty, prečo tí ľudia sa rozhodli možno dobrovoľničiť, tak aby ti cez to všetko ostala táto vlastnosť, taký ľudský pohľad na svet, nejaká zvedavosť, ktorá je našim motom v celom Trenčíne 26 a aby si ju naďalej dokázala prenášať na ľudí a aktivizovať v nich to najlepšie.